večer. Slyšíme se? Neslyšíme, že? Teď se slyšíme. Dobrý večer. Tak už zase po roce se tady opět setkáváme na měsíci autorského čtení, což je nesmírně milé. Dnešní host, který bude číst, který zahájí tu domácí československou linii, je autor, kterého jsme na měsíc autorského čtení zvali asi pětkrát. A pětkrát vždycky řekl, že nepřijede, že je to na něho strašně velká, dlouhá cesta a že se cítí unavený a že by to nezvládl a tak dále a tak dále. A my jsme ho ale pětkrát oslovovali a pětkrát prosili a letos to vyšlo, tak jsme rádi, že s ním zahajujeme. Je pravda, že to nevyšlo jenom tak samo o sobě, že jsme ho oslovili po páté, ale že jsme museli při té příležitosti vydat rovnou knížku. A udělali jsme to nicméně nesmírně rádi, protože ta knížka je první svazek edice Současná slovenská hra, kterou ve Větrných mínech začínáme vydávat a o té knížce to tu dnes bude, nebo ji tu dnes budeme představovat. Vítám básníka, spisovatele, důležitého muže slovenské kultury Lubomíra Feldeka. To je on. Máme tu knížku? Já jsem ji... Tady je. Tak potom si ji přečteme a pak ji můžeme pokřít. Lubovím si židli místo, kterékoliv. Jsou tady dvě židle, nevím proč. Asi na výběr. Tady je to podle mě mnohonásobně lepší. Přesně tak. Tady je lampička. Tak. Příjemný večer. To už já? Teda ešte raz dobrý večer. Ja som počul, čo Peter hovoril, je to sveta pravda. Ja naozaj sa mi zdá všetko ďaleko, ale tohto roku sa to nedalo odmietnúť hneď z dvoch dôvodov. Poprvé som videl nádherný film. Film o arcibiskupovi Bezákovi. Hneď ako som ho videl, som Petrovi gratuloval, lebo skutočne ako filmár mal obrovské šťastie, keď sa niekomu téma vyvíja takým spôsobom, že sa začne točiť o arcibiskupovi a skončí o outsiderovi. Tak to bolo svojím spôsobom šťastie, samozrejme pre filmára, nie pre Bezáka, a možno aj pre Bezáka. Takže to ma tak dojalo, že som nedokázal Petrovi tohto roku odmietnúť to pozvanie, ktoré je samozrejme veľmi milé. No a potom druhá okolnosť je, že naozaj mi Vietrné mlíny vydali túto knižku, ktorá je na prvý pohľad malá, ale ona je v skutočnosti veľká tým, že vydať divadelnú hru, to je vzácnosť. To sa zriedkavo podarí, divadelné hry jednoducho sú na to, aby sa na ne ľudia dívali a nie, aby ich čítali. A táto hra vznikla pre divadlo v Žiline. V Žiline sa volá Stalin v Žiline. Ja som jednak žilinský rodák, ale aj Stalin je čestný občan Žiliny, takže tú Žilinu máme so Stalinom spoločnú. Ale ukázalo sa, tak tá žilinská hra mala taký žilinský kolorit, že v tom čase, keď bola jej premiéra, dokonca bola v Žilinskom obchodnom dome Miráž výstava, kde to Stalinové čestné občianstvo, tá listina vzácna bola vystavená medzi úlomkom zo Štefánikovho lietadla a himalajskou bochou. Takže to bola taká výstava kuriozy Žilinského Považského múzea. Takisto táto hra sa končí návštevou Stalina na zápase ŠK Žilina FC Chelsea. Stalin prichádza z Londýna, má také tričko I love Chelsea. A ono to nie je náhoda, lebo v tejto hre je niekoľko scén, ktoré vychádzajú z takej jednej
jednej zvláštností té patologické osobnosti Stalin považoval sám seba za otca všetkých detí. Pokiaľ je medzi vami niekto, kto mi je generačne príbuzný, všetci ste oveľa mladší, nič to nie, to sem nepleťme, ale skrátka vám mladším by som rád povedal, že keď som ja bol mladý, tak bol medzi povinné čítanie nielen ruských detí, ale aj slovenských a českých, patrila Gubarovová knižka Pavlík Morozov. Pavlík Morozov to mal byť vzor pre všetkých chlapcov. A mal byť vzorom, pretože to bol udavač vlastného otca. On síce skončil v tej knižke tragicky, ale to nebolo to podstatné. Podstatné bolo, že keď sa niekto zbaví svojho vlastného otca, tak potom má ešte náhradného otca. A tým bol Jozef Vysarionovič Stalin. Tento príbeh zažilo veľa ruských chlapcov na vlastnej koži, pretože sa zbavovali svojich otcov už len tým, že tých otcovia odchádzali do Gulagu a oni zatiaľ museli pracovať v Komsovole. Na túto tragickú kapitolu svojho života napríklad nádherným spôsobom spomína básnik Alexander Tvardovský. Inak to bol šéfredaktor časopisu Nový mír, kde prvý raz vyšiel Solženicín, bol to autor slávneho vojaka Ťorkina, ale bol to aj autor krásnej poémy Právom pamäti, ktorú som ja mal to šťastie preložiť, kedysi v 80. rokoch vyšla v časopise Revy svetovej literatúry a to je práve, sa tam vyrovnáva ten Tvardovský o tom, ako sa vlastne aj on dištancoval od svojho otca, že to proste v istej chvíli, bola to trauma celoživotná, on sa je zbavil tou poémou a on hovorí, že vlastne to všetko išlo z toho Stalina, že oni museli svojim otcom nazývať nie svojho biologického otca, ale Stalina. Takže v tejto mojej hre sa tiež tento motív vyskytuje. Môj hrdina sa volá Starec v tejto hre a nikdy sa samozrejme so Stalinom nestretol, aj keď ja ako som mal, keď Stalin zomrel v 53., tak ak dobre rátam, ja som 36. ročník, som mal koľko? 17 rokov. Čiže ja som zažil živého Stalina, tak ako na diel. A vlastne s tým menom Stalin som sa stretával ešte za vojny, keď naši rodičia počúvali v zahraničných rozhlas a slovo Stalin sa ozývalo v takom pozitívnom zmysle, že Stalin sa blíži a oslobodenie a tak ďalej. No, samozrejme, že zakrátko z toho vytrezol. Ale nebudem už rozprávať, mojou povinnosťou je čítať. Prečítam vám scénu o tom, ako sa o druhom stretnutí. Môj hrdina, Starec, sa stretáva v tejto hre so Stalinom x-krát. Prvý raz, keď som ako s takou drevenou puškou ostreľoval ruské lietadlá a to boli také lietadielka z nemeckého zákopu. Bohužiaľ, som bojoval v nemeckom zákope a ten letec ma asi videl, pretože nám vybombardovali dom a bol fúzatý. Mne sa zdalo, že tiež ho vidím a môj otec povedal, že to bol asi Stalin. Tejto hre teda, aspoň je to tak. To bolo moje prvé stretnutie so Stalinom. A druhé stretnutie sa potom odohralo, také fiktívne, keď po vojne chodila po krajinách, ktoré oslobodila Červená armáda, chodil potom Alexandrovou súbor a všade teda poriadal koncerty na štadiónoch, aby sa tí ľudia tam, to sa nemohlo nejak do nejakej malej miestnosti odohrať, to boli plné štadióny a teraz ide len o to, aby som to našiel. Kapitola hry, alebo čo to je, výstup sa volá, môžem si sadnúť, Alexandrovci.
starec hovorí. Na futbalovom štadióne tam sa predsa dali zažiť aj iné veci, nielen futbalová liga. Štadióny sa nevyužívajú iba na šport, ale aj na hocaké iné podujatia, keď sa očakáva tak veľa ľudí, že by sa nezmestili nikde inde iba na štadión. Tak to bolo, keď do nášho mesta prišiel Alexandrov súbor Červenej armády. Ten súbor vtedy krátko po vojne putoval po štadiónoch všetkých krajín, ktoré oslobodila Červená armáda a spevom dával ľuďom na známosť, že už nie sú v Hitlerových pazúroch a že majú teraz čakať už len šťastný život v Stalinovom objatí. On sa musí poobzerať, lebo už niekoľkoraz zazrel na javisku Stalina. On ten hrdina vlastne spí v tejto celej hre, lebo ho zavreli v divadle, vypil demižón vína a toto všetko sa mu sníva. 10 000 ľudí sa v ten deň zišli na futbalovom štadióne, aby si Alexandrovcov vypočuli. I ja som bol medzi nimi. Na potvrdenie bratstva Alexandrovci všade, kam prišli, vždy zaspievali aj nejakú pesničku toho národa, na ktorého štadióny práve zavítali. U nás zaspievali túto. Prídi ty šo gajko ráno k nám. Uvidíš, čo ja to robievam. Ja ráno vstávam, kravy napájam, ovečky na pole vyganiam. Takto si to pamätám. Takto to spieval. A viete, koho som vtedy zazrel medzi Alexandrovcami? Speváka mimoriadne fúzatého a rapavého. Ako by z oka vypadol tomu letcovi, ktorého som zazrel v ruskej stíhačke. Ako som si ho tak prezeral a jeho pohľad náhodou zablúdil ku mne a zdalo sa mi, ako by ma spoznal. Tu je v zátvorkách proste taká nemohra, plno detailov, to nebudem, to preskočím. Blíži sa vlastne na scénu Stalin už. A tento môj hrdina hovorí, je to on. Presne takto vypínal hrúď aj vtedy. Aj vtedy mi hneď bolo jasné, že sa chystá spievať solo. Stalin vykročí na javisko a cestou na rampu zažmurká na starca. Starec do obecenstva. Cestou k mikrofónu na mňa srdečne zažmurká. Až sa mi od radosti skoro zastavilo srdce. Ale nebol čas radovať sa, lebo som videl, že kráča na opačnú stranu pódia, než je stojan s mikrofónom. A tak som ho z hľadiska upozornil. Mikrofón. Stalin. Nenáda. Sú tam aj traja spolužiaci mojho hlavného hrdinu. Tí tu budú robiť v tejto scéne kapelu. Stalin začína spievať. Ach, poď so snoju, zilionoju, spať palažíte vy mňa, aj luli, spať palažíte vy mňa. Tí traja spievajú kalinka maja, v sádu jagoda malinka maja. Keď Stalin dospieva, môj hrdina, čiže starec, má za sebou písanku a pero, kričí bravo a ide si pýtať autogram. Prosím si autogram. Stalin sa ešte stále ukláňa. Spasíba. I što ty na mňa tak smotrš, malčík? Myslím, že podobného fúzača, ako ste, vy už poznám. Odkúda? Ešte z vojny sedel v ruskej stíhačke a ja som na ňo strieľal z nemeckého zákopu. Ta bila plocha. Ale len drevenou puškou. Plocha. Ty ľubíš vajnu, malčík. Kak ti by ja zabud? Ľubomír. Prekrasné imia, Ľubomír. Je to značiť, čo ty netoľka vajnu ľubíš. Ty ľubíš to, že mír. I skáži ty mne, što išto ľubiat ľudí, ktorí živú v tom gorode? No, napríklad, máme ešte rady šport. Sport! Eta neplocha.
Je tam gord živit lidi, kteří lubí sport. I co ještě ti lidi lubí? No, co ještě? Zmrzlinu. Maroženo je to tože neplocha. V tom городе живут люди, которые любят мороженое. И что еще они любят? Кого, например, ты любишь, мальчик Любомир? Кого ты любишь из глубины своего сердца? Своих родичей? Хорошо. Очень хорошо. И сколько родителей у тебя? Ну, скажи, сколько? Ако же колко? Ты не знаешь, сколько у тебя родителей? Подумай, 5 родителей у тебя, или 12, 4. Сколько своих родителей ты увидишь, когда придешь сегодня домой? 2? 2, конечно, и которых 2? Свою маму, да, мать свою. А своего отца? Хорошо. Никакая ошибка, ты отвечаешь хорошо. Ты любишь 2 своих родителей. Ты любишь свою мать и своего отца. И теперь еще один вопрос. Где работает твой отец? Мой отец есть судца, председатель окрестного суда. Судья! И председатель, дорогий мальчик, а знаешь ли ты, что может завтра случиться? Завтра твой отец уже не будет председателем. Не? А прочо? Я ничего не говорю против председателей. Но он может, например, погибнуть. Кого ты будешь любить в таком случае? Блин, свою маму. А почему только свою мать? Ты остановишь любить отца? А кого мам любить, когда уже не будем мать? Плохо. Теперь ты отвечаешь плохо. Подумай. Биологического отца у тебя уже не будет. Но есть еще один отец. Отец, который никогда не умирает. Отец всех народов. Отец всех людей и животных. Отец рабочего класса во всем мире. Отец всех мальчиков с отцом и без отца. И о, этот отец. Это кто? Бог? Ёб твоего бога, у тебя последняя возможность. Подумай, дурак, подумай и скажи правильно. Твой отец, которого ты любишь самой большой любовью, твой единственный отец, который никогда не умирает, это Иосиф? Иосиф Виссарионович? Сталин? Сталин, хорошо, мальчишка, хорошо, хорошо, мой дорогий синечка. Ты понял, твой единственный отец, который никогда не умирает, это Иосиф Виссарионович Сталин. А то си ты. Я? Как я могу быть Сталиным? Нет, нет. Баано, спознал сам тебя. Začal jsem mu týkat. No a čo, veď povedal, že Stalin je nesmrtelný, jako Pán Boh. A aj Pánu Bohu týkáme, keď sa modlíme, Otče náš. A Pána Boha jsme pritom nikdy neviděli. A já tohto svojho nesmrtelného otce Jozefa Viserionoviča vidím. Vidím ho dokonca už druhý raz. Prvý raz to bylo v tom lietadielku. Skoro ma síce vtedy zachlomaždil, no bola vojna, já jsem byl v německém zákope. Nemohl vidět, že nie som Nemec. Zkrátka týkal jsem mu. Spoznal jsem ťa. To si ty, náš moskovský otec Stalin. Čiž, когда ty говоришь, что я Сталин, ну хорошо, я Сталин. Только тише это говори. Тише. Pekne od teba, že si sa znova vrátil do našej krajiny. Kakže vernul sa. Snova plocha говоришь. Jak vám nevernul sa? A čo teda?
Ja skažu tebe jedin sekret, síniška, no ty dolžen kľanúť sa, što ty budeš obetam malčať, kak magíla. Prisahám, budem mlčať ako hrob. Od vajný ja zdes. A kto je potom v Moskve? V Moskve ja stanovil troch svojich dvojníkov. Až troch? Tri je to chvatit. Tolka, kakda jednoho z nich ubijut, nastupá nový. A prečo by niektorého z nich zabíjali? Kdo by mohol chcieť v Moskve zabiť teba, nesmrtelného víťaza nad Hitlerom? I bezsmertní ubývajú. U mňa mnoga takých vragov. I k sažaleniu netolka vragov. Ty pabedíš, síniška, i tvoj samý blízký priateľ pokážať sa vorom tvojej pabiedy. Jeden raz bielý vor, druhý raz krásny vor. Pabediť je to jeden slučaj, i prežiť pabiedu slučaj sa všem druhoj. No ja znaju, kak prežiť. Ani dúmajú, što ubili mňa. A psikda ubijú toľka jednoho iz mojich dvojníkov. A môj vtaroj i tretí dvojník potom ubijú ubícev. I ja všetko znaju perežiť, potom už to vždy u mňa charošie ukrytie. I znáš ty, kde ti pier moje samoje charošie ukrytie? Tu u nás? Tíše. Dá, pravilná síniška. Moje samoje charošie ukrytie ti pier zdes u vás. Do sich por ja byl ukrytý v razných gorodách. No odsi od dnešného dňa ja budu ukrytý zdes u vás. Smatri, ukazuje dokument. Ja pašotný graždanin vášeho goroda. O, aké šťastie pre nás. Ale počkaj, čestné občianstvo to predsa ešte nič nedokazuje. Ako ti mám veriť, keď máš v Moskve troch dvojníkov, že tu u nás si to ty ten pravý Stalin? Nespieší, síniška. Ty uvieríš, to ja dejstvítel na Stalin. Kakda neuvieríš si vôd, neuvieríš zavtra. Kakda neuvieríš v 20. vieke, uvieríš v 21. I kakda neuvieríš v 2. tisiačiletí, ja prídu tebia ubediť v 3. Ako ma prídeš o tom presvedčiť v 3. tisícročí, keď v 3. tisícročí budeš už dávno mŕtvý? Síniška. Ti pier ja tebe skazal sekret. A ty už ja zabil? Ja všetko znaju perežiť. Ja budu žiť v 3. tisiačiletí. Mňa vždy ubývajú. I ja nikakda neumírajú. No dobre, už ti verím. Si to ty. A keby som ťa hľadal, kde ťa nájdem? Stalin hovorí. Gastínica Royal, komnáta nr. 1, familia Aleksandrov. Podpisuje sa Aleksandr Aleksandrovič Aleksandrov, národný artist Sovietského sajúza. To všetko byla šútka. Vracia starcovi písanku s autogramom, no darmo starec naťahuje ruku aj za perom. Pero si vkladá Stalin do vrecka, na uniforme dôstojne odchádza do pozadia a cestou spieva. Ach, po co snoju, zíljo noju, spať, palažíte vy mňa. Hrá sa to, inak sa to, neviem, či sa to hrá, lebo v Zlíne bol taký festival knižných čítaní, knižných hier. A mladý režisér Cimr to tam inscenoval jednak s hercami Mestského divadla v Zlíne a jednak so študentmi. ABU alebo konzervatorista, neviem presne. A skrátka, bolo to pekné predstavenie, aj keď preklad improvizovali a niektorí hrali s knihami v rukách, ale bolo to veľmi pekné predstavenie. Dobre sa na ňom zabával aj 93-ročný pán Zikmund, legendárny cestovateľ, ktorý ešte stále chodí do divadla, dokonca aj hráva. Bol to krásny zážitok. A potom som mal takúto besedu a tam sa ma pýtali, kedy som túto scénu napísal. A či to čítal pán prezident Klaus.
A já jsem sám prisahal, že teda skutočne som to napísal veľmi dávno, teda relatívne dávno v pomere k niektorým udalostiam. A neviem, ako sa pán prezident Klaus dostal k rukopisu mojej hry. Ako to náhodou inšpirovala tá scéna s tým perom. Nemôžem skrátka za to. Je to taká zhoda. Niektoré veci visia vo vzduchu skrátka. Veľkí štátnici potrebujú tie pera. Hoci Alexandrov nebol veľký štátnik. Takže toto bolo stretnutie na štadióne v Žiline, kde naozaj som ako chlapec, mal som 12 rokov a zažil som to vystúpenie Alexandrovho zúboru a takýmto spôsobom som ho využil. Jeden môj priateľ hovorí, nečítaj to nikde, toto je tam priveľa ruštiny, to už nikto neznáša. Ale som si to riskol. Tak mi to odpustite, ak to náhodou neznášate. Hra sa potom končí, ako som už spomenul, keď Stalin prichádza posledný raz, keď sa už zdá, že už nemôže do tej Žiliny prísť, on naozaj prichádza. V Žiline sa naozaj FC Chelsea hral zápas o ten európsky pohár. A on tam vtedy vysvetľuje tomu môjmu hrdinovi, že teraz je bolovčík FC Chelsea, klubu, ktorý patrí jednému z jeho synov. A teraz má ukryt v Londýne, veľmi dobrý, pretože jeho syn je očím bohatý biznismen. Všetci sme Stalinovi synovia. Nemôžeme sa ho zbaviť. Takže ja neviem, či to stačilo. Viem, že tu už... Ja nevím, jestli... Večer prebieha už dlhšie, tak si nechcem zdržovať. Ne, vůbec. Já jenom příště možná pro mladší možná bude muset titulkovat. Nevím, jestli úplně všichni rozuměli té plynulé ruštině. My jsme se bavili, ještě když Lubomír Feldek přijel, tak jsme se bavili, protože to možná víte, že... To já rozumím. To ty? Ano. Já si myslím, že já, že nemám mluvit. Ale... Pořád ty to děláš? Jestli bys chvilku přestal, já jenom dvě věty. A teď už tam někdo běží a spravuje to. Už to bude dobré všechno. Není člověk popravovat. Ale my jsme se bavili ještě, když Lubomír Feldek přijel. Tak opravdu jsem zaktoval. No a už je to výborné. Tak už slyšíme, nebo neslyšíme nic, tak teď je to dobré. My jsme se bavili na začátku o tom, že festival letos je taky věnovaný mimo jiné, nebo bude tady slavit 85 let Pavel Kohout a minulý týden byl v takové slovenské relaci Večer pod lampou, kde byl hostem a to bylo takové neuvěřitelné, že 2,5 hodiny se tam mluvilo o minulosti, v něčem to bylo neuvěřitelně k nevydržení a v něčem to bylo strašně zajímavé. A jsme se o tom dneska bavili s Lubomírem. A tak tato hra do jisté míry, byť samozřejmě myslím, že ta reflexe je podstatně jiná než ta Kohoutova, tak je taky do jisté míry pro tebe vyrovnávání, nebo jak ty sám osobně reflektuješ tu kohoutovskou dobu, o které jsme se dneska bavili. Řekněme tu dobu stalinskou, kterou znáš sám, nebo zažil jsi. Já nevím, no. Já jsem viděl to vystupeně Pavla Kohouta tej pod lampou, tak samozrejme každá generácia má iné zážitky, alebo možno to závisí aj od toho, že čo sa človek dozvie od svojich rodičov. V tejto hre vystupuje aj môj otec a on tam nerobí v tejto hre v podstate nič iné, len počúva zahraničný rozhlas. A ja tam také poznámky hovorím, že tej generácii môjho otca, to je ako keby ich režíroval nejaký divadelný režisér, ktorý tejto generácii nevedel vymyslieť nejakú inú činnosť, len sedieť s uchom prilepeným na rádiu a počúvať zahraničný rozhlas, a to v každom režime. Za vojny počúvali Moskvu, Londýn a potom zase Slobodnú Európu, Hlas Ameriky. A stále sa tu ozývajú aj tie hlasy. Tá hra je trošku tak aj o čase. Pretože tie hlasy hovoria you are listening to the voice of America, posloucháte stanici Slobodná Európa,
Nebojte se, potrvá to krátce. A tato hra vlastně je o tom, ako krátko to trvalo. A je vlastně o tom, že se to ještě neskončilo. Takže ta, a můj otec je v pekle a tam těž počívá ten rozhlas. A já se s ním zhovárám a hovorím, a ta v tom pekle, a to je, čo to má znamenat? On hovorí, to je součást mojich pekelných múk. A v čom spočívají tu je múky? No, on hovorí, spočívají v tom, že teraz tomu už neverí. Ne? Teraz už viem, že to potrvá na veky. A od týchto svojich otcov jsme se ale naozaj dozvedali, ako to bolo, a jako malé deti. Takže nedá sa povedať, že keď, ja neviem, ja som v Žiline som vyrastol, tam bol kamarád, môj otec bol právnik, sudca, však som to tu vlastne spomínal, a jeho veľmi dobrým kamarátom bol advokát, ktorý sa volal Berco Okoličan. A to bol aj vynikajúci hokejový rozhodca, ktorý v roku 1948 odchádzal pískať na olympiádu vo Svetom Morici. A predtým bol u nás na návšteve a popíjali s mojím otcom a ja som od neho vydrankal slub, že mi pošle pohľadnicu z toho Svetého Morica. A on mi ju poslal s podpismi hokejstva. Ja som mal všetkých tých hokejistov, Boža Modrý, Konopásek, Rozinák, Trousílek, Trojak. A jako 12-roční chlapci jsme si hovorili, no a teda, oni potom skončili v Jáchymove samozřejmě, protože my jsme si hovorili, tak Stalin, oni potom hrali, vtedy ještě Rusi hrali bandy hokej, čo to bylo, neboli ještě světom moje, nevedeli ještě Rusi hrať hokej. Ale naši išli do Ruska, LTC Praha, alebo čo tam porazila prvých, ten klub ruský 12-1, či koľko sa to skončilo, no katastrofa. Tých našich, oni získali striebro na tej olympiáde, to naše strieborné mužstvo poslali do Jáchymova. A to my sme všetko vedeli, ako 12-roční chlapci, my sme si o tom nejaké zase až také zvláštne ilúzie nerobili. Ale možno, že otec Pavla Kohouta nepočúval ten zahraničný rozhlas, bola to aj trošku iná generácia, boli starší tí chlapci, ktorí sa už etablovali v tom zväze mládeže vtedy, a Pavel Kohout bol naozaj geniálny básnik, on bol mimoriadne nadaný a tie piesne neboli zlé, čo on vtedy písal, darmo sa o nich zrieka, bol talentovaný človek. Ja mu verím, že on tomu všetkému veril. Ja mu to verím. A jednu vec by som chcel povedať, že ten hryb sa pod tou lampou stále vypitoval, ako ste mohli toto, hento, ale ten Pavel Kohout pre vás nikoho nezabil. Nikoho nezabil. A to, že táto generácia berie zodpovednosť za celý systém, berieme my dnes zodpovednosť za to, čo sa deje? Berieme zodpovednosť za slečnú Nádejovú? Alebo berieme, my tu sedíme a pozeráme sa na to ako v kine. My na to neberieme zodpovednosť. Prečo by Pavel Kohout mal zodpovedať za všetko, čo sa vtedy dialo? Ja si myslím, že ten spôsob, akým sa on s tým vyrovnáva, aj keď teda posúva tú svoju vieru až po rok 56, keď ten Chruščov odhalil tieto a tam on hovorí o svojom prozření. Prosím, má na to nárok. Tak to rozmýšľal on, taká bola jeho generácia. Chcem sa teda tým, čo som tu povedal, na jednej strane zastať tých našich otcov, ktorí vedeli všetko trošku skôr, a na druhej strane aj Pavla Kohouta. Mák, nemusí každý všetko vedieť. Ne? Tak třeba doba neměli rádio, ale má někdo, teď je možná chvíle, jestli chcete se někdo zeptat, položit otázku, máte příležitost. Tak prosím. Dobrý večer. Vaše generace je traumatizovaná Stalinem a já bych vás poprosil o pohled do budoucna. Dovedl byste odhadnout, co v tom věku za 30-40 let budou považovat lidé za traumata odnášející si z dneška? Tak
Já to nevím naozaj posúdiť, protože ta demokracia naozaj má takú tu zvláštnu vlastnosť, že človek nemusí zodpovedať za celý svet, len za seba. Za seba. Takže tie traumy budú, z tých dnešných čias možno budú hlavne osobné. Já si, není teď nějaká rychlá otázka, nebo někdo něco, vidím, že je, tak ještě dáme prostor. Já bych si dovolil. Pane Feldek, já jsem váš poněkud mladší vrstevník. A velice jako na mě známě dechlo to ucho těch rodičů u rádia, kteří poslouchali, jak za protektorátu, já jsem protektorátní ročník, či jsem seděl s dědou u přijímače a poslouchali jsme od začátku Svobodnou Evropu. No, bude to trvat krátce a tak dále. Přesně tak, jak jste to uvedl. Ale teď bych vám nějak tak podal možné budoucí téma na budoucí hru. Vy v Žilině máte čestného občana Stalina. My v Brně jsme lepší. My máme čestného, nebo měli jsme relativně donedávna, čestného občana Adolfa Hitlera. A jinak v tomto duchu tady pokračujeme dále, kdy tedy média nehovoří o popravách v Kouničkách, Kounicových kolejích, ale o divokém odsunu brněnských Němců v roce 640 a tak dále, tak dále. Čili jako tady se nabízí další velmi atraktivní téma v tomhletom ideovém duchu, abych to nazval tedy stavu terminologii, to třeba zpracovává spisovatelka Kateřina Tučková a tak dále a tak dále. Čili chybí mě, no je to jenom poznámka, chybí mě jako řekněme ten váš generační pohled. Tady i na tuto problematiku. To je všechno. Já nevím, jestli to byla úplně otázka, ale jestli jsi tam vycítil, protože to byla poznámka, ale tak jak by se to dalo asi do otazníku, já nevím, já to nedokážu. Já jsem samozřejmě zažil len něco, nedá se povedať, že jsem toho zažil veľa. Co jsem zažil, to mi jako na to, co píšem, stačí, ale naozaj tie zážitky patria, o kterých vy hovoríte, pravděpodobně iným spisovateľom, nepatria mne. Na druhej strane dokumentarista, alebo vedec, alebo ten, ktorý skúma nejakú, nemusí mať osobný zážitok, určite nie. Veď v Brne žije môj priateľ Ludek Navara, ktorý píše skvelé knihy o týchto témach. Mal som aj tú čest na jednej reportáži participovať, keď sme boli tam, kde sa odohrávala vlastne Mňačková smrť sa volá Engelchen. Luděk Navara je ten, co mu teď zvoní telefon, jenom když se o něm mluví, tak... On možno nám pově, on by nám věděl o tom povedať viac. Já mám taký pocit, že o některých věcích sa nehovorí aj preto, že ľudia nie, že sa boja o nich hovoriť, alebo nechcú, alebo nevedia, ale neviem, no z akejsi zvláštnej ohľadoplnosti. Ja som fascinovaný napríklad tým, ako vo filme Pád tretej ríše vystupuje sekretárka na konci toho filmu, to by myslím, že autor sa volá, alebo ríše sa volá Hirschbiegel, už zomrel. A tá sekretárka hovorí, všetci sme o tom vedeli. Ale ona to hovorí s úžasným časovým sklzom. Tak ale aj také veci sa stávajú. Možno, že ten časový sklz je tam potrebný, možno aj preto, že možno aj z akejsi ohľaduplnosti, ja neviem, možno, že najprv musia umrieť všetci tí, alebo strašne zostarnúť všetci tí ľudia, čo sa niečoho zlého zúčastnili, aby... Ja keď napríklad som čítal také spomienky Silva Krčmerio, to bol slovenský lekár, ktorý strávil, ja neviem koľko, 15 alebo koľko rokov v Jáchymove a napísal o tom potom spomienky.
tak on úzkoslivo mlží. Úzkoslivo v tých spomienkách mlží. A keď už musí o niekom konkrétnom hovoriť, tak použije len iniciálky. Ja neviem čo, s čím to súvisí, či s takým nejakým katolíckým odpúšťaním, alebo s čím, ale ľudia niektoré veci naozaj nehovoria, nie preto, že by sa báli pomsty, ale aj preto, že nie každý vie ublížiť tak, ako vedeli ublížiť tí, čo ublížovali im. To je taký zvláštny paradox. Ještě můžem něco prečítat, alebo... Právě jsem tě o to chtěl poprosit, jestli bys ještě něco nepřečetl. Lebo v této, já jsem v této... Já musím teda povedat, že já jsem nebyl lepší jako Pavel Kohout, protože bohužel jsem mal těž taky předčasně prepuknuvší talent, čo je nič nie horší, ako keď začnete písať básne predčasne. Ničomu nerozumiete a už o tom píšete básne. Takže ja som sa zúčastnil na socialistickom realizme ako 14-ročný. Ja som to ešte stihol. A poslal som básne do kultúrneho života. Práve v tom čase, keď sa diali tieto hrozné veci, v ktorej som ja oslávil, tak ako to bolo vtedy v móde, tak ako to robil Pavel Kohout, som ja oslávil tú dobu. Báseň sa volala Pieseň radosti. Ja sa ju usilujem teraz nájsť. A oni mi uverejnili v kultúrnom živote, ako keby som bol dospelý. Dokonca si overovali, či žijem. Telefonovali riaditeľovi školy, kde som vtedy chodil. To mi potom Jan Kostra hovoril, že on bol vtedy šéf-redaktorom kultúrneho života a on hovorí, no, on mal taký hlboký hlas a hovoril, no, museli sme si to overiť, aby sme sa nestali obeťou podvrhu. Hoci keď tu básem budete počuť, tak neviem, čo je na nej také geniálne. Ale volala sa Pieseň radosti, tak ja som tu báseň, to ináč v Žiline, kde všetci vedia, že je to moja vlastná báseň, to malo zvláštny pôvab, zvláštny úspech. Tej básni sa nespomínal Stalin a kvôli tejto hre som ho vsunul do posledného riadku. To je jediný zásah, čo som do nej spravil. Inak je taká, ako som mu napísal, keď som mal 14 rokov. Ja tam mám takú detskú lásku, učiteľku klavíra, ktorá sa potom vydá za Zlatníka do Bratislavy o 40 rokov staršieho. A tam som využil ten príbeh toho Zlatníka Frostiga, ktorého vtedy odsúdili na smrť za to, že mu pri bytovej prehliadke našli nejaké cennosti. A 60 000 ľudí sa vtedy podpísalo za ten trest smrti, to sa vtedy tak robilo. Takže kúštik z toho vám prečítam. Zase sa mi snívate, hovorí ten môj hrdina, tej učiteľke. Učiteľka, snívam sa ti stále, som tvoja živá predstava. On hovorí, škoda, že len moja predstava, ale aspoň v tom filme ďalšia tvoja predstava. Tá žena vo filme sa vôbec nepodobala na mňa, on ju videl v nejakom filme. Podobala sa, lebo na vás sa podobá každá krásna žena, ktorú stretnem. Ba aj taká, ktorú nestretnem. Učiteľka hovorí, ďalšie tvoje živé predstavy. Len moje predstavy a nie aj moja pamäť? Dokonca si vás pamätám z hudobnej, ako ste vždy sedeli pri klavíri vedľa mňa, a keď ste sa naklonili, aby ste mi obrátili noty, vždy ste sa ma pritom nechtiac dotkli. Učiteľka hovorí, hádam len niekedy. Starec hovorí, vedel som sedieť tak šikovne, aby ste sa ma museli dotknúť vždy. Veď vy ste museli vedieť, že to iba z lásky k vám sa tak ochotne drvím všetky tie akordy a stupnice, že iba z lásky k vám som sa naučil spievať aj Stalinovú obľúbenú pieseň. A z lásky som vám odpustil aj to, že ste mi neverili, keď som vám rozprával, že súdruh Stalin chcel na mňa zhodiť bombu. Učiteľka je naivná stalinistka v tomto čase. Potom sa ale stane obeťou toho systému, že ju donútia svedčiť proti vlastnému mužovi.
Teraz ještě hovorí, drahý súdruh Josif Vysarionovič Stalin by nikdy nezhodil bombu na malého chlapce. Staré zovorí, čakal jsem, že to znova poviete. A z lásky jsem vám odpustil aj to, že jste mi neverili, že súdruh Stalin mi nevrátil pero. Učitelka hovorí, drahý súdruh Josif Vysarionovič Stalin by nikdy neukradol pero malému chlapcovi. Staré, len z lásky k vám som aj vtedy v roku 1951, a ešte som mal iba 14, napísal báseň, ktorú mi potom uverejnili v jednom časopise. Učiteľka hovorí, pamätám sa na ne, volala sa Pieseň radosti. Staré, keď si tú báseň prečítal môj otec, dokonca aj on mi povedal. Starcov otec sa zjaví s rádiom pri uchu, stíši zvuk rušičky, a povie vetu, ktorú mi naozaj môj otec vtedy povedal. Nezakazujem ti písať takéto básne. Starec hovorí, ďakujem ti za pochopenie, otec. Starcov otec hovorí, neskáž mi do reči. Nezakazujem ti písať takéto básne, len aby ťa to raz nemrzí. Opäť zvýši hlasitosť rádia a za zvukou rušičky odíde. Učiteľka klavíra. Povedala som ti vtedy, že tvoj otec sa mýli a že ťa to nikdy nebude mrzieť. Starec, a ani ma to nikdy nemrzelo. Vyplitval som v tej básni síce priveľa zbytočnej radosti, ale rád som ju vyplitval z lásky k vám. Recituje. Toto recituje Geisberg v Žiline s obrovským citom. Dnes moje srdce tancovať by chcelo, rozorvať žalár, z hrude vyskočiť, siať radosť svetom, zem si lúbať vrelo a volať všade nám sa oddá žiť. Dnes z mojho srdca šťastie ako láva sa valí z úst a kvitne v úsmevoch, perlí sa v zraku sťaby lesná riava a príšti z mojich spievajúcich slôk. Veď život náš je krásny ako niva, čo iskrí rosou lásky nad zlostí. Nebo sa smeje, keď sa na nás díva a ja si spievam pieseň radosti. Komíny čierne píšu novú éru do dejín zeme, komunizmu vek. Vek ľudovlády, vek práce a mieru, Stalinov vek, vek modrých monteriek. Učiteľka plače a utiera si oči. Staré, aj vtedy, keď som vám ju zarecitoval na hodine klavíra, ste sa takto rozplakali. A ja som sa vás opýtal, prečo plačete. A vy ste povedali, učiteľka ho privinie k sebe a zavzliká z lásky. Starec, a to bola najkrajšia chvíľa môjho života. V tej chvíli som prvý raz pocítil, že nie len ja vás, ale že aj vy mňa ľúbite. A tak som sa zrazu odvážil aj položiť vám ruku na tie vaše nádherné prsia. Položí jej ruku na prsia, Geisberg to trobí na plné pecky toto. A opýtať sa vás z lásky ku mne, a vy ste mi na chvíľu dovolili, aby som vám ich držal. Učiteľka, chvíľu sa nebráni, no potom mu ruku odstrčí. Starec, ale potom ste mi tú ruku zrazu odstrčili a zavzlikali ste. Učiteľka vzliká. Nie, nehnevaj sa. Neplačem z lásky k tebe, plačem z lásky k drahému Josipovi Vysarionovičovi Stalinovi, ktorý nás oslobodil spod jarma fašizmu a ktorý si zaslúži, aby o ňom básnici napísali tisíce básní. Dobre, že jednu z nich si napísal aj ty. A to bola chvíľa mojho najväčšieho sklamania. Vykrikol som, nielen, že na mňa Stalin zhodil bombu, nielen, že mi ukradol pero, ale pripravil mi aj toto sklamanie. Učiteľka, drahý súdruh Josif Vysarionovič Stalin nikdy nikomu nepripravil nejaké sklamanie. Starec, ale ja som ďalej kričal, mne pripravil, mne áno. Ale aj tak som vás až do poslednej chvíle neprestal milovať. Kam ste sa to však potom tak zrazu stratili z nášho okresného mesta? Vydala som sa za klenotníka do hlavného mesta. Ten klenotník mal šťastie, že bolo dva starší. No neviem, či až také.
bol starší o 40 rokov. To ste už mohli radšej počkať pár rokov na mňa. Kto vie, či by si ma potom ešte chcel? Ja? Ja by som chcel vtedy každú. Ale hlavne vás, hlavne vás. Tma, Stalin sa prejde po scéne a posvieti si do všetkých kútov, potom znova, tak no, to je koniec jednej scény. Takže aj báseň som využil. Tak ešte pokračujeme. Dobrý večer. Já bych měl jenom drobnou otázku. Vy jste zmínil to, co už jsme všichni slyšeli o těch podpisových akcích, aby byl někdo popravený, ale mě teprve dneska napadla otázka, v kterých letech se tady toto dělo. Začalo to už v tom 48. nebo o něco později a kdy to přesně skončilo? Asi to v nějakým konkrétním roce taky skončilo, ale který rok to byl, taky nevím. No tak ono se to skončilo vlastně v tom 56. až. Lebo síce Stalin 53. zomrel, ale ešte to tak 3 roky tak viselo v lufte. Je síce pravda, že sa hovorilo, hneď po Stalinovej smrti sa už ako uvoľnila situácia do tej miery, že keď vás súdili, tak už ste si mohli byť istí, že dostanete len do života. Že tam, kde by ste dostali trest smrti pred Stalinovou smrťou. O Husákovi sa hovorí, že mal veľké šťastie, že proces s Husákom bol v 54. Ale to ešte neznamená, že sa niečo uvoľnilo až v 56. Bol takzvaný, teda nastal, ako to Ehrenburg nazval, takzvaný odmeh. V marci, myslím, Chruščov vystúpil s tým spočiatku veľmi tajným, ale to sa rýchlo rozšírilo, tým referátom o Stalinových zločinoch na 20. zjazde. A veľmi šikovne to pomenovali, to obdobie toho stalinizmu, kult osobnosti. To bol veľmi dobre, to bol zavádzajúci termín, samozrejme, pretože zvalili všetko na Stalina, na jednu osobnosť. Hoci Stalin bol vlastne len hlavou chobotnice a nazvali to kult osobnosti. Ale ináč aj s tým pojem kult osobnosti bol oslobozujúci. Vtedy sa s tým uspokojil celý svet, hoci to bolo zavádzajúce, to nebol kult jednej osobnosti. Celé to trvalo pol roka. V Maďarsku prepukla na jeseň 56. tá revolúcia. Chruščov tam poslal tanky, zachoval sa presne tak, ako by sa zachoval Stalin a bolo po odmeku. Takže. Ale niečo sa stalo vtedy, niečo. Po tej Stalinovej smrti sa stalo niečo. Také určité, no, uvoľnenie, ak sa... Takže ešte v začiatku 56. Ja si myslím, že ešte začiatkom 56. Ten marec 56. bol kľúčový. Takže tie potom... Chtěl říct tady tohle, že třeba v Brně tady bývaly ty procesy na právnické fakultě a jeden můj strýc tam pracoval na fakultě stavební, která tam měla katedru matematiky a tam se vydávaly pozvánky tady na ty procesy tady s těmi zrádci v té době a on to odmítl, pozvánku, a měl to až do vlastně konce svého života ve svých kádrových materiálech, že tady to odmítl. Taká věc stačila, ano. Taká věc tedy stačila na to, aby si to člověk dobře... Přitom jeden další strýc, ten byl ta pravicový básník a byl odsouzený původně na doživotí, pak na 25 let, a když se vrátil za 13 let, tak ti lidi v tom kriminále to nevěděli třeba ani na... že se to změnilo, to jejich odsouzení. On se najednou ocitl na svobodě a až na té svobodě, kde ta nikdo vlastně ho neočekával, protože on se vrátil před Vánocemi a nikomu to neřekli, že on se vrátí, tak celá rodina byla vyděšená. Tak tehdy se dozvěděl teprve, že ta výška toho trestu byla snížena z toho doživotí na těch 25 let.
U nás na Slovensku je teda taká iná, trošku iná situácia ako v Čechách. Možno je to aj dané tým, že tá koliba bola zrušená, alebo ja neviem čo. V Čechách sa naozaj veľmi systematicky konajú návraty ku všetkým týmto obdobiam. My teda v Bratislave pozeráme hlavne dvojku. Taká stanica na žiadnej slovenskej televízii nie je a na tej dvojke sa to valia tie dokumenty raz z toho obdobia, raz z toho, ale je to veľmi, veľmi vyvážené. Na Slovensku je to skôr také niečo sa vyloví z tej pamäti a niečo sa zabúda. Takže možno aj tá hra moja má ten taký skrytý cieľ, že na tieto príbehy našich otcov sa viac zabúda prirodzene, lebo to bolo dávnejšie. No. Ale nemalo, tak táto hra je aj takou poctou môjmu otcovi, lebo môj otec bol tiež mukl. Skončil samozrejme ako na začiatku tej svojej toho pobytu, teda pôsobenia v Žiline, bol predsedom okresného súdu, ale veľmi rýchlo išiel dole. Tiež sa ocitol v takej situácii, že odmietol súdiť tieto veci, lebo im to ponúkali tým starým sudcom. Oni veľmi rýchlo, tí sudcovia z ľudu, najprv ich nahradili. Sudcovia z ľudu, najprv v tých rýchlo kurzoch, hovorilo sa im rýchlo kvasení sudcovia, si mysleli, že je veľmi dobre nahradiť tých sudcov z toho predchádzajúceho obdobia. Ale potom zistili, že to nie je nič príjemné, že stali sme sa sudcami a teraz čo? Teraz súdime vlastne nevinných ľudí, vymyslené veci. Prestalo ich to, veľmi rýchlo ich to prestalo baviť a znovu vťahovali do tej hry tých starých sudcov. Tak sa napríklad stalo, že aj tohto zlatníka Frostiga odsúdil starý sudca, inak zo Žiliny z hodov okolností, ktorého som aj poznal. No tak nevedel to odmietnúť, tak išiel a odsúdil ho na smrť. No. Potom mu za odmenu dali mu nejakú funkciu v Bratislave, na Bratislavskom súde. A môj otec bol medzi tými sudcami, čo takéto veci odmietali. No tak samozrejme, čo iného, čakalo len pád, až skončil basen nakoniec. Takže tej generácii tých našich otcov, hoci sme už my synovia dávno dedmi, sme veľmi starí, ale práve preto si to nechceme vziať do hrobu. No. Takže taká by to mala byť podstatným mocom táto hra, čo sedeli s tým uchom pri rádiu a na rozdiel od nás mladších tomu nenaleteli. Inak teraz je tiež podpisová akcia v Bratislave. Do istej miery ju vyvolal aj Petr tým filmom o arcibiskupovi Bezákovi. Práve som mu hovoril, že pred pár dňami som sa podpisoval. Hárok mi dal Ďuron Vota, teda aj v Čechách iste známy herec a režisér, zbiera tie podpisy. Takže je možné, že aj s tým prípadom, ale to je už s tým prípadom Bezákovým, že sa niečo pohne, ale to je už lepšia podpisovka. Zaplať pán Boh, že sme sa dožili takýchto podpisoviek. Já bych se rád zeptal, když už se debata stočila na téměř jako právnické nebo soudní tady aspekty vlastně stalinistické doby, tak před tuším týdnem se přímo tady na tomto místě promítal film Kauza Cervanová za přítomnosti režiséra a některých aktérů. Vlastně určitě jste s tou kauzou obeznámeni, předpokládám, z těch 70. let, kdy vlastně byla křivě, nebo byly křivě odsouzení za vraždu, už nevím kolik, 10 lidí snad, nebo 7 lidí, ale bylo to vlastně až v těch 70. nebo až v 80. letech, tak jestli byste to nějak třeba srovnal s tou érou, o které tady byla řeč, o něco dávnější. Ta kauza byla, zrovnatelná je v tom, že keď nefunguje právny systém, tak sú možno takéto kauzy. A právny systém nefunguje ani dnes. Ja práve za príklad dávam vždy Shakespeareovú hru Hamlet. Ako Hamlet má
vykonat pomstu za to, že byl zavražděný jeho otec, poverí ho tým duch jeho otca na Elsinore. A Hamlet si vysloužil takovou pověst, že je to postava váhavca, ale to nie je pravda, Hamlet nie je váhavec. Hamlet je princ, je to člověk, který má velmi citlivé právné vědomě. On si ustavičně kladí otázku. Čo ak ten duch mojho otca, který se mi zjavil na Elsinore a který povedal, že strýko Claudius je vrah, jeho vrah a že ho mám pomstiť, čo ak to bola jedna z premien diabla? To znamená, že ten diabol sa mi mohol zjaviť v podobe môjho otca a klamem a žiadam, aby som vykonal spravodlivosť, ale keď toho strýka zabijem, sa ukáže, že som zabil nevinného človeka. Preto Hamlet ustavične odkladá vykonanie tej pomsty až do chvíle, kým nebude mať to, čo mu dnes moderne hovoríme, právnu istotu. Ja som prekladal Hamleta, takže som to prežul dokonale všetko a s úžasom som si uvedomil, že aj slávny monolog To be or not to be, ktorý na prvý pohľad má takú tému, že byť či nebyť, že je to o živote, ono je to v skutočnosti o samovražde. Že Hamlet má chuť spáchať samovraždu. Takisto, ako ju má chuť v sonete 66, v tom uvádza 11 dôvodov na samovraždu, kde hovorí, že chce umrieť preto a preto a preto. A tam v To be or not to be uvádza 5 dôvodov, pre ktoré by človek mal radšej spáchať samovraždu, než sa dopustiť nespravodlivosti. Takže úžasné, citlivé svedomie má Hamlet. Radšej sa zabijem, než by som mal spraviť ja niečo nespravodlivé. No kde dnes vezmete takýchto ľudí? To je najúžasnejšia hra o právnom vedomí je Hamlet. A pokiaľ to právne vedomie nefunguje, no tak sa to podobá. A čo je to Mečiarova amnestia? Bez toho, že by sa vyšetrila vražda mladého policajta. Ako je možné amnestovať? Ako je možné amnestovať nevyšetrenú vraždu? Nezmysel. Ja hovorím, že v tej chvíli sa zrútil slovenský právny systém, aj ten terajší. No a vtedy, to bola objednávka. Ako to ja teda poznám ten príbeh, že policia mala príkaz, že musí tých vrahov nájsť, tak ich našla. Ale ukázalo sa, že ich hľadala nedokonale a že možno to vôbec nie sú vrahovia. A dnes sa ten proces nemôže revidovať z jednej jednoduchej príčiny. Vo chvíli, keby sa revidoval, nie, že oni budú rehabilitovaní, ale musia ísť do väzenia tí, ktorí ich zavreli. Tam sa tie vážky, tak to ja viem priamo od nich, od Fera Čermana a od týchto, aj všetkých poznám sa dobre s tým Ferom Čermanom, aj s Andrášikom sa poznám, poznám sa s tými Nitrančanmi, ktorí s Ferom Guldanom, ktorý to stále rozduchuje vo svojich fejtonoch, pripomína, že sa s tým musí niečo robiť. A nedarí sa to. Nedarí sa to obnoviť práve preto, že tí ľudia sa boja, čo ich zavreli, že ak sa dokáže, že sme ich zavreli neprávom, tak potom sme vrahoviami. Potom musíme ísť do väzenia. A ten Kirchhoff, ten film som ešte nevidel, sa teším na ten tiež, ale som ho v televízii počul o tom hovoriť, ten tiež hovorí, že nechce dávať odpoveď, ale chce tú otázku pomenovať dokonale. Ja by som si dovolil ešte, ak vás nezdržujem, nepoviem, že na záver, ale niečo veselé vám prečítať ešte môžem. Je cyrilometodejské výročie, ja som prekladal aj Proglas do slovenčiny, a pri tej príležitosti som o tom najkrajšom verši, najkrajší verš, aj sám Konštantín hovorí, že najkrajší verš, aký sa jemu podaril v tom proglase, sú bonázy bez knige, versi jenzici, nahé sú, bez knih všetky, sú nahé bez knih všetky národy. On sám vyzdvihuje, že tento verš sa mi krásne podaril v proglase,
Je to vlastně nielen prvá slovanská původná báseň, ale tento verš je prvá, by som povedal, prvá velkolepá metafora v slovanskej poezii. A to znamená, že aj českej, slovenskej, bulharskej. A ja som napísal takú pesničku, ktorú má v repertoári moja dcera. Nebudem už spievať, ale vám ju na počest Cyrila Metoda prečítam. O tom, ako vznikol tento verš, tento krásny verš Slnahé peskyni všetky národy. Pred Delínom je taká skala, ktorá sa volá Glavica, dodnes sa tak volá. Tam vraj, keď prišli, im Rastislav vyšiel v ústrety a tam ich na tej skale privítal. Keď prišli Metod s Konštantínom, tí dvaja vandrovníci, sám Rastislav už pred Devínom ich vítal na Glavici. Vítali sme ich medovinou a spievali sme všetci, keď prišli Metod s Konštantínom, tí dvaja múdri svedci. Metod sa prísne kontroloval. Metod pil metodicky. No Konštantín hneď konštatoval, ten ľud je poetický. Keď do tanca ho vzali v háji, aj naše devy krásne, napísal zrazu pri Dunaji aj slova prvej básne. Sú nahé. No Metod veru nenadchol sa tým. Sú nahé. Ach, čo to píšeš, brače Konštantín? No sú nahé. Konštantín ten však vynašiel sa vždy. Sú nahé bez kníh všetky národy. Tá veselica stála za to a dodnes má to ohlas a vďaka tomu stalo sa to, že máme báseň Proglas. A vďaka tomu Dánom Dýnom dnes vieme písať všetci, že prišli Metod s Konštantínom a opili sa medovinou a tancovali pod Devínom tí dvaja múdri svedci. Takže... Neviem, či to bolo. Ja, jestli dovolíte, tak bych ukončil tu formálnější část dnešního večera a samozřejmě budete mít možnost ještě podpisy a tak dále. Lubomír Felek tady určitě, že chvíličku zůstane, takže případně vy, co jste se ostýchali zeptat během besedy, tak budete mít možnost ještě potom. Děkuju moc Lubomíru Felekovi, byl dnešním naším hostem. Já. Já děkujem Petrovi za tuto knížečku a za ten film o tom arcibiskupu.